Základné veci, ktoré žijeme, sa tak dostávajú na okraj. Veci, ktoré sú také obyčajné ľudské, také, že proste vozičkár nevie sa dostať niekde, pretože tam nie je pre neho plocha, alebo že zvieratá proste sú v útulkoch, alebo že deti nemajú rodinu, alebo že tie rodiny sú nefunkčné. Takéto a rôzne iné témy sú také okrajové. Možno si ľudia doteraz myslia, že žiť v detskom domove je OK pre dieťa. Nie je iné riešenie pre dieťa ako rodina. A to je to, čo sa snaží návrat posunúť ďalej, aby to ľudia chápali. To si myslím, že je poslaním návratu. Zabezpečiť to, aby neboli deti vyňaté z rodiny, keď ešte sa dá niečo urobiť. Aby tú krízu tá rodina ustála. Tá koncepcia pomoci je nadstavená tak, že pracujeme vlastne s rodinou, celou, že nepracujeme proste iba s dieťaťom, ktoré má nejaké ťažkosti, ale vždy pracujeme cez ten vzťah. Sme tu teda pre ľudí, ktorí hľadajú dieťa, pre ľudí, ktorí hľadajú možno niekoho, kto im pomôže s dieťaťom. A sme tu pre deti, ktoré si nevedia same pomôcť. Nielen deti s rodinami potrebujú našu pomoc a sme tu pre nich, ale veľké slovo majú mladí dospelí. Nemôžem dať niečo, čo nemám. A títo rodičia často ako deti toho veľa nedostali a tak potom sa vlastne dostali do takého začarovaného kruhu, kedy nikomu nedôverujú, cítia sa na všetko byť sami a zažívajú jeden neúspech za druhým. Človek potrebuje, myslím každý, nejakú podporu, ocenenie a rodiny, s ktorými pracujeme, o to zvlášť, pretože ju proste celoživotne asi nedostávali. Pre každého jedného z nás je dôležité, aby sa mal kam vrátiť. A je to jedno, či je to škola, či je to domov, či je to pôvodná rodina, či je to stará rodina, či je to práca. To je úplne jedno. Ten návrat asi ako taký v tom zmysle návrat, vracanie sa, je pojem, ktorý možno málo používame, málo sa ním zaoberáme, ale v podstate každý deň žijeme. Návrat sa dá vyjadriť aj len jedným slovom, že vzťah. Vzťah dvoch ľudí funguje vtedy, keď každý z tých dvoch sa stará o to, aby bolo dobre tomu druhému. Mne to príde, že toto je také niečo podobné, že návrat sa tak trochu stará o nás, aby my sme mali pohodu v tej práci, aby naozaj sme mohli robiť s kľudom, aby sme mali na tú prácu vytvorené podmienky a my zase máme slobodu v tej práci a zároveň zodpovednosť a to je taká úžasná rovnováha. Jedna z vecí, ktoré pre mňa vzácne, sú vlastne tie naše vzťahy, ktoré proste sú a tá atmosféra, tá otvorená atmosféra dôvery, v ktorej tu proste pracujeme. Ja návrat vidím, alebo za návratom vidím angažovaných ľudí. Návrat nemá charakteristiky takej typickej nejakej organizácie. Niekedy tak funguje z veľa nadšenia. Ľudia, ktorí tu pracujú, majú nielen taký ten vysoký profesionálny kredit, ale aj taký ten ľudský, morálny. Teším sa vždy, keď vlastne zistím, že sa rodine darí, že teda tam, kde sú deti, ktoré boli prijaté, takže im dobre. Vznikla taká skupinka rodičov, ktorí sa začali stretávať mimo klubov a z mnohých z nás sa stali laickí poradcovia. A keby sa ma niekto spýtal, čo je laické poradenstvo, tak poviem, že je to ochota, sprevádzanie, pomoc vždy rodine, osobe, ktorá tú pomoc alebo sprevádzanie potrebuje a možno aj nejaká pomoc pri vyhľadaní ďalšej pomoci. Veľmi nám to pomáha v tom, že vieme zdieľať svoje také spoločné žitie, čo prežívame rovnakého. Začali sme tam chodiť hlavne kvôli tomu, aby deti mali kontakt s inými deťmi, ktoré sú tiež v náhradnej starostlivosti. V návrate rozumieme rodinu v takom širšom poňatí, že je to nejaký dospelý človek, ktorý má vzťah s dieťaťom a to dieťa má vzťah k nemu. A dôležité je, že ide o vzájomný dlhodobý vzťah a záväzok. Návrat to sú ľudia, život, pomoc,
Spokojné detstvo. Rodina, návrat, to sú vzťahy. Odhodlanie. Marek Roháček. Deti. Kvalita. Láska. A zmysluplná práca. Návrat dáva deťom už 20 rokov rodinu na miesto hračiek. Dajte nám svoje 2%. Má to zmysel.